Je streda 25. september. Vitajte pri najnovších správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa zúčastnil v New Yorku na dvojdňovom stretnutí. Išlo o 79. zasadnutie Valného zhromaždenia Spojených národov, kde sa zišlo vyše 140 svetových lídrov. Vo svojom včerajšom príhovore Vučić okrem iného povedal, že Srbsko napriek ťažkému aktuálnemu stavu vo svete sa stavia na obranu princípov Charty OSN a medzinárodného práva a podľa týchto princípov vedie zásadovú politiku. Zdôraznil, že situácia vo svete je temnejšia než pred rokom. Rastie napätie, výzvy sú početnejšie a zložitejšie a koniec týchto geopolitických ťažkostí sú v nedohľadne. Podľa neho je hrozné, že v 21. storočí umierajú vo vojnách ľudia vrátane mnohých detí. Svet je podľa Vučića na pokraji jadrovej katastrofy a holokaustu. Žijeme vo svete, kde nikto nikoho nepočúva. Platia len vlastné pravdy a vlastné argumenty a ostatní musia zmiznúť. Vučić oznámil, že Srbsko podporí väčšiu prítomnosť afrických krajín v Bezpečnostnej rade OSN a prítomným položil otázku, prečo v otázke Ukrajiny rešpektujú chartu OSN, no v otázke územnej celistvosti Srbska nerešpektujú ani chartu, ani rezolúciu 1244. Predsedníčka pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová a predseda vlády Srbska Miloš Vučević navštívili dnes Sriemskú Mitrovicu, kde sa okrem iných stretli aj so starostom mesta Branislavom Nedimovičom. Ako povedala Gojkovičová, Sriemská Mitrovica musí využiť svoje výborné turistické potenciály, pretože také archeologické nálezisko, aké sa tu nachádza, je v Európe zriedkavosťou. Preto vláda podporí rozvoj mesta, aby sa stalo mestom kultúry, navyše k dobru prispieva aj fakt, že sa čoskoro ukončí rekonštrukcia budovy divadla Dobrica Milutinovič, do ktorého nemalé prostriedky investovala pokrajinská vláda. Vučević dodal, že v poslednom období bola v Mitrovici obnovená infraštruktúra, prišli noví investori a otvorili sa ďalšie pracovné miesta. Delegácia obišla okrem centra aj základnú školu Jovan Popovič a multifunkčné terény, do ktorých tiež investovala pokrajinská vláda. Navštívili aj fabriku Metal First Steel Mill a Cársky palác. Na záver odznelo, že sa chystá spoločné zasadnutie vlády Srbska a pokrajinskej vlády, ktoré sa bude konať 23. októbra a venované bude najdôležitejším témam vo Vojvodine. Všetci návštevníci, ktorí sa chcú zúčastniť zajtra a napozajtra na 17. regionálnom hospodárskom veľtrhu, budú môcť využiť bezplatnú dopravu autobusmi dopravného podniku Lasta. Ide o autobusy, ktoré jazdia na pravidelných linkách smerom do Belehradu. Stačí, ak v autobuse cestujúci šoférovi nahlási, že ide na veľtrh a vystúpi pri obchodnom centre BIK. Rovnako bezplatná cesta bude možná aj naspäť smerom z veľtrhu do Starej Pazovy. Ako pre RTV Stará Pazova povedal šéf autobusovej stanice Lasta Sriem Slobodan Popovič. Pre mnohých ľudí je to uľahčenie, keď majú možnosť ísť autobusom zadarmo, preto podnik Lasta Sriem vychádza aj takto v ústretí občanom. Bližšie informácie o odchode autobusov sa dajú získať priamo na stanici alebo na čísle 022 311 617. Regionálny hospodársky veľtrh už po 17. krát organizujú obec Stará Pazova, Hospodárska komora Srbska, Regionálna hospodárska komora Sriemského kraja. Veľtrh sa bude konať zajtra a napozajtra v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove. Posledný septembrový víkend sa v Starej Pazove bude zaznamenávať 140. výročie od narodenia Vladimíra Hurbana Vladimírova, ktorý bol evanjelickým farárom, spisovateľom a kultúrnym dejateľom v tomto prostredí. Narodil sa v Starej Pazove v roku 1884, bol výrazne činný v cirkevnom, literárnom aj spoločenskom živote. Jeho predstavenia sa aj dnes hrajú v divadlách. Naposledy divadelný súbor z Kysáča naštudoval predstavenie Záveje autora Hurbana. Toto predstavenie si zdarma môžete prísť pozrieť do divadelnej sály v piatok o 20. hodine. Práve toto predstavenie bolo najúspešnejšie na tohtoročnej republikovej prehliadke. Program Oslav bude pokračovať v sobotu od 10. hodiny na Starej evanjelickej fare, kde sa bude konať medzinárodné sympózium a otvorená bude výstava VHV, ktorú pripravila archivárka Katarína Verešová.
Na sympóziu odznejú viaceré príspevky odborníkov, ktorí sa zaoberajú životom a dielom VHV-ho. V nedeľu o 10. hodine v chráme Božom budú slávnostné služby Božie, ktoré povedie biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník a atmosféru spríjemní aj spevácky zbor Tília. Organizátorom oslávy je cirkevný zbor Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove s podporou ďalších významných inštitúcií a obce. Ešte jedna zaujímavosť, oslavy 140. výročia narodenia sa shodou náhod konajú práve v termíne, kedy VHV zomrel. Teší ma, že sa nám tak podarilo zjednotiť sa a aspoň na deň alebo okolo dňa jeho úmrtia organizovať vlastne 140 rokov od života. To je také trošku symbolické, by som povedal. Aj keď zomrel, aj keď nie je medzi nami, on žije medzi nami, žije v spomienkách, v národných spomienkách a vôbec jeho dielo pokračuje a to, čo dal tie dobré základy, aj my dnes budujeme v rôznych slovenských inštitúciách na týchto hurbanovských základoch, ktoré sme získali a dostali a zdedili. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra je naplánovaná odstávka elektrickej energie vo Vojke a Novej Pazove. Dodávka elektriny bude prerušená vo viacerých uliciach, a to v časoch vo Vojke od 8. do 10. hodiny a od 10.30 do 13.30 a v Novej Pazove od 8. do 9. hodiny. Presný zoznam ulic, ktorých sa to týka, nájdete na webovej stránke RTV Stará Pazova alebo elektrodistribúcia.rs. Zajtra sa bude v Starej Pazove konať posledná akcia vonku pred budovou obce, kde dobrosrdeční a humánni ľudia budú môcť prísť darovať krv do moderného transfúzneho vozidla, ktoré bude zaparkované v centre. Keďže začala jeseň, tak následovné akcie sa už budú konať vnútri v priestoroch základnej školy. Zajtra však ešte vonku pred budovou obce v čase od 8. do 13. hodiny vyzývajú sa všetci dospelí zdraví občania, aby zareagovali na túto výzvu a vyčlenili si zo svojho voľného času 20-30 minút, lebo ich polhodinka môže zachrániť celý ďalší život pacientov, ktorí krv potrebujú. A potrebné sú všetky krvné skupiny. Volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrali včera večer prvý oficiálny zápas v novej sezóne. V 8 finále sa im podarilo dosiahnuť víťazstvo nad klubom Jednota Užice a výsledok 3-1 v prospech Staropazovčaniek. Týmto víťazstvom sa dostali ďalej do štvrťfinále súťaže a preukázali výbornú formu, ktorú si chcú udržiavať počas celej sezóny. Letecký modelár Božo Grubič z Novej Pazovy aj naďalej žne úspechy. Na nedávnych majstrovstvách leteckých modelárov Srbska na poligone v Aradáči Grubič v disciplíne F1B získal prvé miesto a stal sa majstrom republiky. Je členom aeroklubu Nová Pazova a z minulosti je ovenčený aj takými titulmi, ako je napríklad vicešampión Európy. Zajtra bude v Starej Pazove polooblačno, viac slnka, oblakov pomenej a to sa aj odzrkadlí na teplomery. Ten ukáže z rána 14 stupňov a počas najteplejšej časti dňa až 29 stupňov. Slabší až mierny vietor bude fúkať z premenlivých smerov. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Vladislav, zajtra Edita a Vladislava. Dnešné správy sú na konci, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.